Ja by som vám v prvom rade chcela poďakovať. Podľa mňa je to skvelá príležitosť pre fundraiserov a pre ľudí z neziskového sektora z celého sveta. Ale hlavne aj tuto zo Slovenska. Mať takúto príležitosť zúčastniť sa takéhoto úžasného, inšpiratívneho, trojčtvordňového stretnutia, počúvať úžasných, inšpiratívnych ľudí a získavať nové nápady a nové podnety pre ďalšiu prácu v združení.